čorietky. Čo je baví? Mám musím čekať. Nohy, čučky. Dáme pozdrav. Hip, hip, hurá. A vy tak pôjde? Vy tak pôjde? To pôjde rýchlo. To berím ja. To je plný vody. Zamrznete to. To pôjde jak hula. To berím ja. Poďte, naraz ideme. Turbo. Dobre, čo? Prvý! Kameru vidno? Kamera nie je zastrižená? Nie. Dobre. Mokrá je. Bomba, nie? A kde je Emil? Mňa to vykrutilo a vypnulo sa vám. A dívaj sa. Toto je Ježi Baba po sankovačke. Rodinné spory.